Nádor prerastá cez stenu čreva. Poprušnica je tiež posiata malými metastázami. Pečenie nepravidelného tvaru a tiež sú tam nejaké metastázy. Z tohto sa nedostane. Navyše nevie jesť. Je odkázaný na krmenie sondou. Toto je trápenie. Oh, a taký úchvatný chlap to bol. Ty ho poznáš? Áno, profesor Vavrine Cokol. Keď som ešte bola gymnazistka, rozhodovala som sa medzi mikrobiológiou a medicínou, chodievala som na jeho prednášky na univerzitu. No, tak to je paráda. No, tak to on teda bol paráda. Predstavte si, že spolupracoval s britským tímom, ktorý získal Nobelovú cenu za objav preprogramovania zrelých buniek na bunky kmeňové. To je on. No, to bol on. No, ale my sa na žiadosť jeho manželky pokúsime, aby ešte chvíľu žil. Zabijete ma za môj názor. No, skús. Ja by som z úcty k nemu najradšej už to jeho trápenie ukončila. Dojde. Tachykardia. Fibriluje. Defibrilátor. Schodík. Nabiť na 150. Nabite. Odstúpiť. Výboj. Nabiť na 200. Nabité. No tak. Odstúpiť. Výboj. Na 250. Nabité. Poďme. No tak. Výboj. Dobre, máme ho. Stále ste v tajemnom, pán profesor. Pre mňa určite.